Čaute. Čaute, dneska žítame u ďalšieho videa. A ideme do tohoto starého domu. Podrž svoj ľudí. Luky, ty ako tam lezeš, akože... Matia, ty natáčaš? Hej. No poďte. Ja tam skočím. Ale to video ty bude mať iba 180 sekúnd? No. Tu máš výrober. Koľko? Však iba 3 minúty. Ale to je dosť. Rýchlo. Mati, poď. Rýchlo, ideme. Ty musel, rýchlo. Na to sú dosť veľké rovinky. Tak, ideme tu. Však všade sú novinky. Telka. Toto je stále. Ale nejde na to škrpať. No, tu nie sú žiadne novinky. Však sú tu nové bordle. Dobre. Dobre. Tam nejdem ani za život. Prečo? Tak, tam nejdem. Tam je temnota. Ja ti poviem, zapnite svetlo. Čakaj. Tam je to ešte ticho. Čo? Zapustí ho? Veď svetlo nemáčam. Teraz, keď natáčame. Tak ja na to. Zapni. Poďme tu, to je iba pavúkov, ti iba poviem. Teraz. Toto od nejako sme zvedli. No, poďme máme na začiatok. Prinúť na elektrina. To je... Poďme si na začiatok. Ešte nie, ešte idem na strechu. Na strechu, mi sa tam nechce ísť na strechu. Prečo? Neviem. Luky, pamätáš, jak ťa tu chytili teraz? Oh! Čo? Ale tu je drevo, tam asi už nechodím. Luky, poď. Tu niekto napúšťa vodu, počkaj, niečo skúsiť? Ale asi nie. Luky, veď poď. No poď, to je jedno. Nechaj to tak, ideme. Ja? Naspäť? No tak asi jediná šanca, keď sa tu sa tam nedostaneme. Veď, ale dostaneme. No, poďte. Ale tam, vieš čo? Video už končí. Ale za chvíľku. Neviem, čo to za minútu? Za 3 minúty. No, no, už to je za... Tak. Tak, čaute.